Vítajte pri veľobnom štúdiu spravodajského portálu aktuality.sk, ktoré sa vysiela z mediálneho centra Paneurópskej vysokej školy. No a dnes budeme diskutovať, a vám sa to určite nebude páčiť, s predsedom strany Obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti Igorom Matovičom. Dobrý deň. Dobrý. Nepáčilo sa mi tam ani ten predseda, ani tá strana. No presne. Tým som chcel začať, že vy ste známi tým, že bojujete proti akékoľvek organizovanej skupine a sile a nikdy ste stranu nechceli a teraz ste predsa len dopadli, takže ste predsedom jednej politickej strany. Ako sa v tom cítite? Našťastie je možnosť si v zákone vybrať, či budete strana alebo hnutie. Tá strana naozaj mi prípada tak príliš sprofanovanou, ešte možno z tých komunistických čias, takže my sme oficiálne hnutie. A cítim tak sa... potom predseda hnutia. Dobre. OK, ale ten predseda mi tam ešte stále vadí, ale priznávam, oficiálne som, lebo zákon to tak vyžaduje. Chceli sme zmeniť zákon, aby mohli kandidovať nezávislí, lebo ústava hovorí, že sme si rovní v možnosti byť volení, nielen v možnosti voliť. No ale bohužiaľ, slovenská prax je taká, že volený môže byť iba ten, koho si vyberie politická strana na svoju kandidátku. Chceli sme to zmeniť, žiadna strana nám za to nehlasovala za zmenu zákona, aby mohli kandidovať a nezávislí. Tak v tom prípade som povedal, že budeme hrať podľa pravidiel, čiže podľa toho, ako je nastavený zákon, tak sme museli založiť oficiálne hnutie politické, tak ho máme. A cítim sa tak, ako keď to myslím takto v vzťahu k tomu hnutiu, že to bolo nevyhnutné, museli sme to urobiť, aby sme splnili literu zákona. Už si z vás robia v rodine doma aspoň srandu? Manželka vás bola predseda alebo deti? Klárka, taká dvojročná, to som sa akurát, myslím, že včera alebo predvčerom prišla za mnou a že tati, obyčajní ľudia sú v televízore. Tak akože, ale predseda vám ešte nepovedala. Že si to so mnou spojila. Ne, našťastie to ne. A myslím si, ani nikto ma tak neoslovuje a myslím si, že preto ma tak neoslovujú, lebo vedia, že naozaj politické strany považujem za zlo. A z našej strany sme museli iba naplniť literu zákona, lebo inak by sme kandidovali. Ja som myslel, že poviete, že sa už stanete serióznym politikom teraz, keď už ste aj predsedom hnutia. Ja serióznym som, len tam miera alebo meritko serióznosti na Slovensku je zvláštne. Napríklad včera Robert Fico hovorí, že najväčší problém celého Slovenska je to, že nejaký Matovič v parlamente povie hlupákovi, že je hlupák. A ja si myslím, že o mnoho väčší problém je, že keď nejaký predseda vlády... Tak oficiálne sme neboli zvyknutí na tieto slova, ale dostaneme sa aj k tomu. Ale myslím si, že o mnoho väčší problém je, že keď nejaký predseda vlády vyberie na stavbu diaľnic svojich kamarátov a dá im postaviť diaľnice 3 razy drahšie, ako sa dajú postaviť. Tie isté úseky, ako treba za tejto vlády sa súťažia. Budeme rozprávať aj o tom. Zostaňme naozaj pri vašej kandidátke. Zažívame niečo, čo sa tu asi ešte ani nestalo v histórii slobodných volieb na Slovensku. Z vašej kandidátky odišlo pomerne veľa ľudí. Boli to predovšetkým kandidáti za OKS. Začnem jednou diváckou otázkou, ktorá došla na internete. Vaša kandidátka je po extempore s detektorom lži značne preriedená. Politikov OKS a KDS ste dlhodobo poznali. Prečo ste ich vôbec brali na kandidátku? Tak bral som ich preto, lebo chcel som im dať šancu. Videl som v tej dohode, vlastne, ktorá vznikla hlavne medzi Dzurindom a Ficom, že vlastne chcú odstaviť malé strany od politiky a tým, že vlastne dajú krátky termín na prípravu na voľby, tak vlastne nebudú mať žiadnu šancu. Priznávam, aj KDS som dal ponuku zase preto, lebo videl som, že KDH koketuje nad koalíciou s Ficom. Chcel som možno im zobrať nejaké percento a pol a zmenšiť šancu na návrat Roberta Fica ku koritu, lebo považujem to za naozaj najväčšie nebezpečenstvo, ktoré v podstate Slovensku v týchto voľbách hrozí. Že preto som ich na tú kandidátku dával. KDS a OKS sa tam tak trošičku vyskytlo. A dal som ich tam s tým, dôveroval som im, všetko v poriadku, len tak, keď som vyzval pánov na to, že aby sme spoločne boli vzorom a išli ukázať, že nebojíme sa, alebo myslíme to s bojom proti korupcii vážne, vyzval som ich na to, že poďme spolu na detektor lži, s jedinou otázkou, či niekedy zobrali úplatok. Už bohužiaľ to vyhodnotili tak, že to je... A to, že cúbli, vy vnímate ako istú formu priznania, alebo minimálne formu, že mohli s tým mať reálny problém? Minimálne to vyvoláva otázky, ale v podstate sú iba dve odpovede. Buď mali reálny problém s tým, že by sa báli, aby či cez ten detektor prejdú alebo nie. Alebo druhá vec je, že nimi lomcovala pýcha. Nech si každý urobí svoj uzáver, ja ho robiť nad nimi nebudem. Jedno aj druhé by bol problém pre mňa. Ak v politike má byť človek, ktorý vlastne neurobi dobrý krok iba preto, lebo ním lomcuje pýcha, tak si myslím, že do tej politiky nepatrí. A takisto, ak v politike by mal byť politik, ktorý
má problém s detektorom preto, lebo zobral úplatok, tak takisto do tej politiky nepatrí. Takže či už to bolo tak, alebo onak, si myslím, že je dobre tak, ako sa stalo. Nie je to nejaký rozpad kandidátky, je to to iba, že ľudia, ktorí boli v podstate spojení s OKS a s KDS, či už priamo stranici, alebo ich veľmi blízki ľudia, tí sa rozhodli solidárne s nimi na základe tohto odísť. Ja to rešpektujem. Povedal som, že očakávam odchod 50-60 ľudí, zatiaľ odišlo približne 40. Možno úsmevne, ale... Hypoteticky predstavte si, že by ste získali vo voľbách 100%, museli by ste obsadiť 150 kresel v parlamente, tak to by ste mali vcelku reálny problém. No, samozrejme, tam by nám zostalo 40 miest voľných, asi by sme potom ponúkli tomu Robertovi Ficovi, lebo včera povedal, že radšej 40 poslancov v parlamente by chcel mať iba a bez Matoviča, tak asi v tom prípade by sme to jemu ponúkli. Ja som myslel, že skôr poviete, že 40 miest by bolo voľných, aspoň by sme odťažili štátny rozpočet. Jasné, však my sme dávali návrh na to, aby sa znížil počet poslancov na 79, ani jeden jediný poslanec z ostatných parlamentných strán za to nehlasoval, takže ja by som s tým takýto problém nemal, ale jak ste povedali, je to úsmevné, samozrejme. Naše mety sú niekde 20, 25, 30. Vy ste poslancov. Známi, ja som to pochopil, že nie percent. To asi, to by bolo trošku veľa aj podľa tých ostatných prieskumov verejnej mienky. Vy ste známy človek, ktorý, a nemyslím to v zlom, ale ktorý od začiatku v tom parlamente robil problémy tým etablovaným, štandardným a dlhoročným politickým stranám, ktoré v slovenskom parlamente sú. Keby ste mali povedať, po 10. marci a reálna šanca by tu bola, že by ste sa zúčastňovali na tvorbe novej vlády. S kým by ste do tej vlády išli? Tak určite nie s King Kongom, lebo ak teda tým myslím v podstate toho kráľa tých opíc alebo gorila, to je Robert Fico, lebo v podstate Robert Fico aj podľa tej gorily, podľa toho spisu, je jediný predseda politickej strany, ktorý priamo v tom byte mal byť. Ale zároveň jediný, pri ktorom sa nespomínajú žiadne transfery peňazí, žiadne provízie. Nie, že, samozrejme, iba tam bol dohodol, že vlastne jeho asistent potom príde dohodnúť podrobnosti a zároveň, keď sa tam hovorí, že 8 rokov niekto financuje stranu Smer, tak ako podľa mňa toto stačí. Ako Robert Fico je za to zodpovedný. Tak môžem použiť jeho slova, pitie koli nie je trestným činom. Samozrejme, on sa snaží takýmto spôsobom vyviniť, ale on má zase tú schopnosť. Ako keď letí nejaká takto špina, ktorá je jeho špina a letí na neho, tak on sa dokáže veľmi u mne jej vyhnúť. Ale pán Matovič, naozaj musíte uznať, že v tom spise Gorila, ktorý hovorí o roku 2006 a nerozprávame sa teraz o ostatných rokoch, lebo nevieme, čo sa vtedy dialo, myslím konkrétne v tomto, myslím na tento spis. Naozaj, Robert Fico a strana Smer tam nie je spomínaná v rámci korupčného konania. Je tam spomínaná tak, že 8 rokov konkrétna finančná skupina financuje stranu Smer. To nie je korupčné konanie. Je tam spomínané, že osobný tajomník, nejaký pán Határ, má tam vybavovať nejaké príspevky pre stranu Smer. To nie je spomínanie v súvislosti s korupciou. Je to spomínanie v súvislosti s korupciou. Takisto Smer je namočený v tej gorile, takisto všetky ostatné tie pravicové strany. Dobre, čiže Smer nie, a teraz poďme k tým pravicovým stranám. Ale hlavne akože takto, ako nechcem hovoriť iba o gorile. Ako podstatné je to, že my sme Robert Fico a strana Smer nie je nepopísaný list. 4 roky Slovensko viedol a keď si porovnáme tie 4 roky a tento rok a pol, kde som ja mal možnosť v podstate sa spolu podieľať, lebo sme boli súčasťou vládnej koalície, tak viem si porovnať. Ako áno, táto pravicová koalícia napáchala zlodejiny. Ale boli to zlodejiny typu daňový úrad v Košiciach, platinové sitka, zásoby cukru, ale všetko sú to zlodejiny. Keď hovoríte, že Robert Fico nie je nepopísaný list, rovnako vaši bývalí koaliční partneri nie sú nepopísaný list, ako všetci si samozrejme pamätáme ešte kauzy aj z minulosti pred nástupom vlády Roberta Fica. Áno, ale teraz porovnávam to, čo som mal možnosť zažiť za ten rok a pol. A viem, že jednoducho všetky tie zlodejiny súčasnej vlády sa dajú zrátať maximálne možno na 10 miliónov eur, keď si to zrátame. 1,5 milióna, 3 milióny, jednoducho 10 miliónov eur. Keď zoberieme akúkoľvek zlodejinu z prvých 10 najväčších Ficových, tak každá jedna z nich je 100 razy väčšia ako všetky dokopy tejto. A keď zoberete zlodejiny z druhej Dzurindovej vlády? Samozrejme, ako tam sú teda poriadne zlodejiny, ktoré konkurujú tým Ficovým zlodejinám. Ale čo mám skúsenosť, dokázali sme ustrážiť tieto, povedzme, môžeme ich nazvať gorilie strany, akokoľvek pravicové strany, dokázali sme ich ustrážiť tak, že kradli dramaticky menej. Ale toto si netrúfam pri Robertovi Ficovi. Ja sa obávam, že ak by sme mali robiť sparing partnera iba Robertovi Ficovi, nejakého pobočníka, tak on jednoducho, tam je to tak geneticky zapísané v tom smere, že naďalej by to bolo o mýtnych tendroch, o predražených diaľniciach. Kritérium nie je nastavené tak, že či kradnúť alebo nie, ale kritérium je nastavené tak, že či kradnúť veľa alebo menej. Pri
tejto pravicovej zostave za ten rok a pol sme dokázali hrozbou možno tou, že vlastne pri akomkoľvek svinstve som bol schopný ísť pred kamery a povedať, pozor, tu je nejaký danový úrad, treba odvolať Mikloša, treba odvolať Mikulčíka, že som sa toho nebal, že videli, že vlastne ideme im po krku, že fungujeme ako, alebo fungoval som ako strážny pes v tom parlamente, tak sme ich udržali na to, že sme ich zrazili na zlodejným dokopy za 10 miliónov eur. Môžete to ale povedať aj potom, čo ste si prečítali Gorilu? Gorila je že o období... Že pravicové strany sú menšie 2000... zlo ako Fico? Ešte raz. Gorila je o období spred rokom 2006. Ja mám osobnú skúsenosť z tohto obdobia, že dokázali sme ich ustrážiť. Ja teraz hovorím naozaj iba z tejto roviny. My si budeme vyberať podľa toho, nie že vyberať, rozhodovať sa budeme podľa toho, že kde si to trúfame ustrážiť a kde nie. U Fica si bohužiaľ netrúfame ustrážiť. Jeho sa ustrážiť nedá. Bohužiaľ sa nedá. Tam, keď niekto je schopný sa postaviť pred kamery a rok, či rok pomaly tvrdiť, že emisie nebola zlodejná, všetko je čisté, ako takto popierať realitu, fakty, ktoré sú na stole, tak takého človeka neustrážite. On, keď získa tú moc, tak sa vrátime späť do týchto obdobia. To sme toho počúvali obdobia. Aj o vláčikoch, branisku, treťom mobilnom operátorovi. Samozrejme, ale... V princípe aj o daňovom riaditeľstve. Ako je to naozaj, bohužiaľ, ten systém je nadstavený tak, že parlamentná demokracia, vládu zostavuje ten, kto je schopný vyskladať 76 a viacej hlasov. Nedá sa to zložiť, budúca vláda nebude ani bez Smeru a ani bez pravicových strán. Buď to zložia pravicové strany, alebo Smer. A v tomto prípade si vyberáme tých, kde máme reálnu šancu niekoho ustrážiť. Počkajte, vy vážne King Konga neustrážime, ešte, gorily ustrážime. Vy vážne, úplne seriózne vážne, ešte si myslíte, že po tom, čo sme sa všetko podozvedali v posledných týždňoch a potom, ako vyzerajú preferencie, že tu je ešte nejaká reálna šanca na pravicovú vládu? Ja si osobne myslím, že ak pravicové strany dokážu vlastne rešpektovať navzájom svoju vlastnú slobodu, čo vlastne sa prejavilo, že si nedokážu rešpektovať pri Eurovale, lebo pri Eurovale to bolo o tom, že Saska tlačila tri strany k tomu, aby hlasovali proti svedomiu a tri strany hlasovali Sasku, aby hlasovala proti svedomiu. Čiže to bolo iba... Vláda padla vlastne na základe nedostatku rešpektu k slobode tých koaličných partnerov. Ak by toto dokázali si tie pravicové strany medzi sebou vysporiadať a povedali, dohodli by sa, že budeme sa navzájom rešpektovať, budeme rešpektovať slobodu toho druhého, aj teda názorovú slobodu, tak vtedy je šanca na vznik pravicovej vlády. Ale to, hovorím, záleží iba čisto od tohoto rozhodnutia. Určite uvidíme, ako 10. marca tie voľby dopadnú a koľko budú mať pravicové strany percent, a koľko získajú kresiel v parlamente. Ale k tomu, čo hovoríte, je na mieste ďalšia divácka otázka. Ak sa po voľbách dostanete do parlamentu, či nebudete mať problém z morálneho, etického hľadiska ďalej spolupracovať s pánom Dzurindom, pánom Miklošom? A asi by sa k tomu dali pridať aj pán Hrušovský. Ja budem mať problém spolupracovať a veľmi nerád budem sa dohadovať s ľuďmi, ktorí treba zodmietnú teraz ísť na detektor lži. Ja som vyzval pred týždňom aj všetkých týchto v podstate predsedov parlamentných strán súčasných, aby na ten detektor išli, aby dokázali ľuďom, ne aby iba tu hovorili ďalšie slova, ako rozprávajú 22 rokov, akí oni sú čistí, akí oni Viete sú dobrá alternatíva. Viete si predstaviť, že by Mikuláš Dzurinda išiel na detektor lži? Alebo Ivan Mikloš? Ja si myslím, že by to bolo fér. Alebo Pavol Hrušovský? Ako keď hovoria o tom, že sú čistí, prečo by... Nehovorím o tom, či by to bolo fér, ale či si to reálne viete predstaviť, poznáte Mikuláša Dzurindu predsa len tiež už nejaký ten týždeň. Sledovali ste ho určite v televízii za posledných XY rokov, čo pôsobí na slovenskej politickej scéne. Vy mu teraz poviete, pán Dzurinda, choďte na detektor lži. No čo je lepšie? Akože keď z jeho pozície, keby som na jeho mieste a keď mám čisté svedomie, tak by som si nenechal, aby nekonečne na mňa každý jednoducho hádzal špinu a obviňoval ma z toho, že som korupčník. Išiel by som na jeden detektor, za 2 hodiny mám potom, lebo teda to netrvá to vyšetrenie iba 5 sekúnd, 2, možno 3 hodinky mám potom, ukážem takto papier, ja som čistý. Prečo to neurobi? No, ak by mal čisté svedomie, tak to urobí. Možno by bolo zaujímavé, čo by na tom ale papieri nakoniec bolo. On radšej jednoducho sa tvári, že všetko je v poriadku, akože on je čistúčky, je glalia a ubližuje svojej vlastnej strane. Ak by toto spravil, tak každý jeden ten predseda politickej strany svojej vlastnej strane pomôže. Veľmi jej pomôže. Lebo nebudú si ľudia mysleť o Bugárovi, o Figelovi, o komkoľvek vlastne v tej politike, že bral peniaze nejaké. Takisto by si ľudia urobili obraz o nejakom hlase podobnom Ficovi. Je tu nahrávka, 75 miliónov zohnaných vlastnou hlavou. Stačilo by, že Robert Fico pôjde na takýto detektor, za 2 hodiny je za tým. Donese papier? Nie, neviem o tom, ale má reálny papier, ktorý uznáva FBI, CIA a bude mať od organizácie, ktorá potvrdí, že naozaj ten človek hovorí pravdu. Prečo to nespravia? Lebo sa boja svojho vlastného svedomia. To je...